Takže pán primátor, ako hodnotíte neschválenie tých zmluv? Čo to bude znamenať vlastne pre štadión? No, v prvom rade treba povedať, že dnes sa ukázalo, že v Trenčíne je smer sociálna demokracia úplne rozložený. Zdá sa, že jedna časť ide na, smeruje na sever, druhá smeruje na juh a niekde medzi nimi je Paľo Kakurková veselá politická strana, ktorá sa k ním pridáva. To znamená, že dnes sa ukázalo, že smer sociálna demokracia v podstate ako keby v zastupiteľstve už nevie, čo robí ľavá a pravá ruka. To znamená, že dnes vďaka poslancom Smeru sociálnej demokracie, časti poslancov Smeru sociálnej demokracie, Paľo Kakurkové veselé politické strany a pokiaľ viem aj nezávislého poslanca Babiča, nebola schválená zmluva medzi AS Trenčín a mestom Trenčín, tým pádom ako keby bolo odmietnutých 6,3 milióna eur na rekonštrukciu futbalového štadióna a v podstate ohrozenie budúcnosti futbalu v Trenčíne, čo je môj názor. Zároveň musím povedať, že tá mantra, nazývam ju už taká mantra z Dubnice od Kubečku, a ešte predtým bola, než opustil smer sociálnu demokraciu a obvinil ho z kade toho, je predseda Beníček, tak tá mantra o nekomunikácii je proste iba hlúpa obštrukcia. Títo poslanci za smer sociálnu demokraciu, ktorí hlasovali, už sa nezdržali hlasovania a vďaka ktorým to neprešlo, zmluvu s AS Trenčín a rozvoj futbalu nechcú. Koniec. Žiadne veci typu zmluva im vadí a podobne dnes nezniesli jedinú zmysluplnú pripomienku. Nekomentovali, ničomu sa nevyjadrili. Iba dali jasne najavo, že ten štadión, ktorú rekonštrukciu nechcú. To je všetko, nič viac. Musím vám povedať, že keď niekto do mesta donesie 6 miliónov a koniec koncov takto sa už zachovali aj pri štadióne Pavla Demitru na zimnom štadióne, kde investor ponúkal 11 miliónov a tiež ich poslali preč, tak v tejto chvíli vlastne títo istí poslanci poslali z mesta druhú investíciu preč, takže dnes už môžem povedať, že na športoviská sme tu možno mali k dispozícii 17,3 milióna eur a poslanci Smeru ich proste neschválili. Musím vám povedať, že neviem, čo k tomu ani iného povedať ako to, že mi je to ľúto a ja si tesne pred voľbami smer sa definitívne rozložil v Trenčíne. Otázka je, čo s ním bude ďalej, lebo toto ako odmietnúť vlastný projekt vlastného predsedu vlády a vlastnej vlády, ktorá celý túto záležitosť podporuje, už nie je o zdravom rozume, ale to je skôr naozaj o nejakých osobných invektívach voči mojej osobe a našej rodine, lebo je to zrejme. Bohužiaľ teda, aj keď je to nechtiac, ale je to spojené aj s menom Rybiček. No a čo ďalej, aký prostup zavrhujete úplne? Hovoríte, že zhatali investíciu, tak nebude štadión vôbec? Ešte raz, mesto Trenčín nemá peniaze na rekonštrukciu štadióna. Štát dáva 2,4 milióna eur mestám a obciam. Dnes viem zo Slovenského futbalového zväzu, že 14 miest na Slovensku čaká na to, ktoré mesto túto možnosť odmietne, aby mohli oni si zobrať tieto finančné prostriedky a schváliť rekonštrukciu štadióna. Zároveň treba povedať, že investor nám deklaroval, že má pripravených k dispozícii 3,9 milióna eur a ja v tejto chvíli treba sa spýtať investora, to znamená akcie spoločnosti AS Trenčín, čo bude robiť ďalej a či jednoducho z mesta odíde. Pretože v tejto chvíli je to tak, že žiadne športovisko, ako to bolo pri športovej hale, ani pri futbalovom štadióne, ani pri zimnom štadióne, nepôjde investor do toho bez nejakej záruky a spolupráce s mestom. Do toho nikto nedá peniaze. To znamená, áno, môžeme sa rozprávať aj o tom, že nebudem sa vôbec diviť, keď investor proste po tomto nezáujme mesta odíde z Trenčína a futbal pôjde hrať inde. Poslanec Kubeč? Ešte to predložiť v tomto úrovnom období, ako nám je zastupiteľstvo? Naozaj je to pre mňa, nehnevate sa, je to pár minút po skončení zastupiteľstva, je to pre mňa nesmierne čerstvé, ale povedzte mi, s kým mám rokovať. Zdá sa mi, že smer sociálna demokracia v Trenčíne je úplne rozložená, ako som vám povedal, smer juh, smer sever a medzi tým Paľo Kakurková veselá politická strana. A to budem opakovať stále, pretože
dnes to bolo úplne evidentné, že tieto dve strany si tu spolu spolupracujú. Ja by som sa spýtal dve otázky. Jedna by bola, že či tie financie zo slovenského futbalového sú už nenávratne preč, a druhá, že poslanec Kubečka sa vyjadril, že môžete toto všetko vyrokovať, respektíve nový primátor s novým zastupiteľstvom. Musím úprimne povedať, že keby takýto istý argument poslanec Kubečka mal aj pri športovej hale, tak by som to bral ako možno nejaký rozumný krok. Ale pri športovej hale zaviazali mesto na 15 rokov vo výške 125 až 100, v podstate 160 tisíc. A pri futbolovom štadióne rozpráva, že s budúcim zastupiteľstvom, prípadne budúci primátor. No, klasický dôkaz toho, že poslanec Kubečka, ktorý stojí na čele celého tohoto procesu, a nehovoriac ešte o tom, že on je lídrom strany Smer do ďalších volieb, čo je úplne nepochopiteľné, tak ten štadión nechce. A môžem sa domnievať, ja rovnako môžem tak, ako povedal, že mám si to schváliť. Podľa mňa poslanec Kubečka to možno robil aj preto, lebo je prednostom v Dubnici. A možno mu vyhovuje, že ten futbalový klub sa presunie do Dubnice. Možno, že pán poslanec Kubečka to práve preto urobil, lebo je prednostom v Dubnici a vyhovuje mu, aby futbal Trenčín šiel do Dubnice. Aj to aj možné. Aj to pripúšťam. A tí poslanci tam argumentovali potom v tej rozpráve niečím takým, že stačí nejaké pozmeňovacie návrhy dať do tej zmluvy a sú ochotní o tom na novo rokovať. Čiže mohla by byť toto cesta, povedzme, nájsť tam nejaké styčné body a pokúsiť sa to, povedzme, na tom mimoriadnom zastupiteľstve schváliť ešte pred voľbami? Pozmeňovacie návrhy dostali títo poslanci dnes na stôl pri trochu dobrej vôle, tak, ako im dokázal pri niektorých veciach vysvetliť pán poslanec Livka svoj pozmeňovací návrh, a oni bez problémov za to zahlasovali, tak tieto pozmeňovacie návrhy boli tak zrozumiteľné a tak jasné, že im nebránilo nič ich schváliť, a v takom prípade tá zmluva mohla proste v tejto chvíli prejsť. Chcem vám jednoznačne povedať, tu zo strany Smeru sociálnej demokracie, z tohto klubu, ktorý je rozbitý a ja neviem čo, jednoducho týmto ľuďom ja neverím, pretože oni to nechcú. A vyjadrenia pána Kubečku typu však nové zastupiteľstvo a tak ďalej. Viete, ja vám poviem tak, oni sa naozaj chovajú tak, že tí, ktorí donášajú do mesta peniaze, ich majú ako keby prosiť o to, že či láskavo môžu, a oni budú rozhodovať o tom, že či áno alebo nie, a budú kritizovať na to, že prečo by oni mali sa zaujímať o tie veci, prečo investor za nimi nechodí a neprosí ich o tieto veci. Trošku zvrátená logika. V konečnom dôsledku pri tom, ako sa oni správajú aj zamestnancov mestského úradu, tak musím povedať, že ma to ani neprekvapuje. Takže ja vám poviem tak, ja dnes jednoznačne po tomto správaní viem, že tento klub Smer sociálnej demokracie jednoznačne toto nechce. Je to v úplnom rozpore s tým, konajú v úplnom rozpore s tým, čo hovoril pán predseda Baška na tlačovej konferencii. Úplne v rozpore konajú, ale zdá sa, že tá strana je v Trenčíne úplne rozložená. Ako som povedal, jedna strana nevie, čo robí druhá, takže ja v tejto chvíli vôbec nevidím, o koho by som sa mohol u týchto ľudí oprieť. A potom sú tam proste ľudia typu pán Koronci, futbalista, ktorý proste zdvihne ruku a povie, že on je futbalista telom aj dušou, ale on tej zmluve nerozumie. No, a keď sa spýtate, že v čom je nerozumie, tak samozrejme on nevie, v čom je nerozumie, lebo on len čakal, čo mu tam kto povie. No, tak to je také smiešné. Dobre, ale je tá šanca, že by sa ešte predúdomil? Podľa môjho názoru tá šanca tu už nie je. Smer sociálna demokracia, títo poslanci na čele s Kubečkom ako lídrom do volieb to nechcú. To je proste tak. Tento signál som dostal, mám to, v konečnom dôsledku upozorňovali ma na to, že to takto bude. To znamená, je to takto a akékoľvek nádeje si tu teraz dávať je úplne zbytočné. Prosiť sa týchto poslancov už nie o čom.